Niečo... Lehoť ani tu mali nejaké pripomienky. Okolo Dunajskej stredy nie je o nič viac, len my sme boli slušní, len oni sa kvôli nás správali zle. My sme boli slušní, oni sa zle správali. Prvý námetku mám, hej, to všetci budete súhlasiť, chcem poďakovať hráčom za dobrý výkon, trénerom, funkcionárom, všetko. Prvú námietku mám, len aby autobus chodil, nie ako bolo povedané v autobuse, keď sme išli do Vranova, že 14 išlo z Lehoty z Hornej a tam boli niekoľko pripomienok, že prečo ideme do Lehoty. Keď celkový Honyho bolo 50 v autobuse a 14 ide z Lehoty, ja si myslím, že ten autobus musí ísť do Lehoty. Musí ísť. Len toľko. Ďakujem pekne. Ja mám inakšiu otázku, ako tu vypadajú. Ja chcem vedieť, aké sú prestupy. Najnovšie prestupy do železiarne dopredu. Odchody a prestupy. Teraz. Ja som nepočul, lebo my tu on deme. Chcem vidieť, počuť. Ja som to hovoril, ty...